Počujte ľudia, čo sa stalo v našom mestečku. Za groš, za dva zahráme vám našu pesničku o majstroch ctihodných, remesiel rôznych, príbehy, čo v dobrom či zlom preslávili ich. Do dielne kováča Podkovičku viedli cestičky z celého kraja. Vitaj! Už to bude. O chvíľu som hotový. Pre teba, Pejko. Tá najkrajšia podkova. Hotovo. Nech sa ti dobre cvála. Kováč Podkovička sa veru v robote nezastavil. Aby boli podkovy pevné a pekne zvonili, železo najskôr dobre rozpálil a ešte zahorúca vykoval. Dopočul sa o Kováčovi rytier zo Zelenej Hôrky. Ty si kováč Podkovička? A kto iný? Potrebuješ podkovu? Nie, potrebujem meč. Nie takúto slamku. Poriadny meč. V mestečku sa chystá turnaj. V nedeľu. Kováč Podkovička sa hneď pustil do roboty. Veď vykovať poriadny meč, to nie je len tak. Netušil, že sa k dielni blíži ďalší zákazník. Rytier z červeného kameňa. Čo je to za nedočkavca? Teba som veru nečakal. Robíš pekné meče. Môžem ho skúsiť? Aký si je slabý. Potrebujem silnejší. A zvíťazím. V nedeľu. Kováč Podkovička mal veru čo robiť. Bola sobota a deň sa chýlil ku koncu. Celé mestečko bolo od skorého rána na nohách. Všetci sa tešili na slávny rytierský turnaj. Prvý nastúpil rytier zo Zelenej Hôrky. Potom rytier z Červeného kameňa. Vyhrá červený kameň. To sa ešte uvidí. Ja to už vidím. Prvou ranou ťa skolím. Pozri, meže, na siláka. Turnaj sa ešte nezačal a už je na zemi. Rozbehli sa rytieri proti sebe. Zdvihli ťažké meče. To neskončí dobre, pomyslel si Podkovička.
Hotovo. Súboj sa skončil. Sláva víťazom a česť porazeným. Podajte si ruky. Tí asi nikdy nedostanú rozum. Veď ja si s nimi poradím. Ktože by sa na to pozeral? V klietke im horúce hlavy raz, dva vychladnú. Kováč Podkovička mal zasa pravdu. Rytieri sa v klietke prestali nielen byť, ale sa aj začali veľmi hanbiť. A v mestečku bol od tých čias pokoj. Počuli ste, čo sa stalo v našom mestečku. Rozprávok však máme ešte plnú kapsičku o majstroch ctihodných, remesiel rôznych, príbehy, čo v dobrom či zlom preslávili ich.